Vítam vás v treťom dieli internetovej show v rukách Igora Novosada. Dnes sa môžete tešiť na jednu veľmi sympatickú mamičku, ktorú budeme premieňať znova od hlavy až po pety. Takže ja sa na to veľmi teším. Ako sa vám ľúbil druhý diel, kde sme menili zelenovlasú tínedžerku spolu s jej mamičkou. Ak sa chcete zúčastniť tejto show, prosím vás, posielajte na náš mail vaše fotky, ale zase len dievčatá, ktoré sa chcete premeniť, nie len podstrihnúť končeky a dofarbiť korienky. A samozrejme, píšete mi už aj vy, chalani, že chcete zmeniť, takže není problém. Ak máte problémy, že máte vlasy dlhé, neupravené a chcete pomôcť s imidžom, kľudne posielajte fotky aj vy. Volám sa Gabina, mám takmer 40 rokov a keď som zbadala výzvu o zmenárni Igorovej na Facebooku, tak som si povedala, že je asi najvyšší čas trošku zaexperimentovať. A vzhľadom k tomu, že sa mi vždy páčili zmenárne podobného typu a možno, že hlavne ten moment, kedy sa zo škaredého káčatka vyliahne pekná labuť, tak som si povedala, že by som do toho šla a že by som to chcela vyskúšať. A bola som prekvapená, že som bola vylosovaná, lebo som nikdy nič nevyhrala. Takže sa veľmi, veľmi na tú zmenu teším. Čo očakávam od zmeny? Čokoľvek, lebo naozaj nie som človek, ktorý má strach z toho, že by prišiel, keď príde o vlasy, alebo že sa zmení nejako jeho povaha alebo charakter tým, že sa skrátia vlasy. Takže akúkoľvek zmenu rada príjmem a uvítam. Gabika má veľmi husté vlasy, mala pomerne odrastený strih. Čo sa týka farby, tak tam som nechcel moc experimentovať, pretože už sama mala pôvodne veľmi tmavú farbu, takže som zvolil veľmi modernú kaštanovú farbu. A tým, že som vedel vopred, aký budem robiť strih, tak som jej na jednu stranu dal trocha melíru, pár prúžkov svetlejších, ktoré som pri umývaní natonoval tou gaštanovou farbou, aby to bol iba taký tón v tóne, aby ten melír tam skôr bol taký nenápadný. Čo sa týka strihu, tak tam prišla Gabika oveľa väčšou zmenou. Dohodli sme sa, že jej to radikálne skrátim, lebo mala aj tie vlásky trocha suchšie. Takže som jej vzadu na krku odstrihal vlasy v tej línii. Prispôsobil som tomu tento bok, ktorý je kratší na tejto strane. No a od cestičky smerom doprava som jej nehal vlasy dlhšie a tam vlastne môžete vidieť, ako tam ten melír pekne zapadá. No a efekt je hlavne ten, že Gabika teraz pôsobí oveľa mladšie. Gabika má veľmi peknú pleť, prirodzené, nádherné oči, farba, taká studená zelená, to je veľmi pekná farba, ale nevie sa nejak si tu zvýrazniť tie svoje prednosti. V prvom rade je u nej najväčší problém obočiek, ktoré je absolútne nevýrazné, vypadané, neforemné, nič. Takže na to som sa zamerala najviac. Na ľahúčky make-up, prekrytie kruhov pod očami, ktoré mala také výraznejšie. Išlo vlastne hlavne tvarovanie toho obočia, zvýraznenie takým púdrom na obočie, vyformovanie a vlastne to je úplne rozžiarilo ten pohľad, otvorilo oko. To som líčila tak hnedo, zlatisto, ale hlavne hnedá farba a taká troška špitka takej fialovej tam išla, aby jej tá zelená farba vynikla. Na ústa taký prirodzený rúžik, trošku si tiež rúžová, lebo má také ušie pery. A hlavne som chcela nechať vyniknúť tie oči, ktoré teraz strašne pekne vyzerajú tým, že má tú farbu takú sítu na tých vlasoch. Takže tá zelená jej teraz úplne žiari. Použili sme dneska na to líčenie trošku také extravagantnejšie miehalničky, lebo si to chcela Gabika vyskúšať. Tak vidí, že čo sa v nej skrýva, čo zo seba vie urobiť a akože je strašná kočka. Gabika je prekrásna žena, to som sa potešila hneď, keď som zbadala fotky, ktoré mi Igor poslal a vedela som, že to nebude pre mňa teda žiadna nejaká ťažká práca, pretože čokoľvek, čo by som jej obliekla, zrejme by jej naozaj aj svedčalo. Tým, že o sebe napísala, že je športový typ, tak ten prvý outfit aj tak vyzeral. Boli to výrazné čižmy, zeleno-žlté a k tomu oversize sveter. Hovorím to po anglicky, lebo povedať, že sveter nadmerných veľkostí vyvolá asi údiv u mnohých ľudí. Takže
ten sveter, väčšina mužov si mýli s dlhými šatami, ale naozaj je to sveter. K tomu úzke legíny, džínsové, čo Gabika tvrdila, že v živote by si sama neobliekla a dnes teda dúfam, že to pribudne do jej šatníka. No a druhý outfit je elegantnejší, nie je to elegancia typu oblečenia na večer, ale sú to šaty, ktoré sa nosia bežný deň a tým, že sme ženy, mali by sme tie šaty naozaj nosiť a ukázať sa v celej svojej ženskej kráse, takže preto takýto outfit. Tak Gabika, nech sa páči. Poď sa nám ukázať. Láska. Osudová žena. Osudová. Gabi, poprosím ťa, poď sa postaviť sem. Neviem sa dočkať tohto momentu, takže dávam dole plachtu. Poď, nech sa páči. Si to ty? No, myslím, že čiastočne iba vzdialene. Super. Čo povieš na behalice? Super. No, nezvyk u mňa, ale... Cítim nové prievadek, zatváraš. Super, výborné. Kamarátka? Ja si myslím, že to je teda dosť veľká zmena na to, jak fungujeme spolu už 20 rokov, ale je to skvelé. Je to skvelé. Vlasy úplne ľahká hlava, výborné. Tie vlasy sú bohovské, ale cop to nedá, že? Cop to nedá. No, s takými sponkami áno, možno. Áno, no to jedine tak. Ježiš, Gabi, nes, je to skvelé. Mici, je to skvelé. Mici, čo povieš na tvoj nový šatník? Áno, zelená je moja farba, úplne táto olivovo-zelená, Monika vie, takže to je úplne super. Pre mňa nezvyk úzke nohavice, ale iba kúsok nôh vidno, takže som spokojná. Ale áno, veľmi, môže byť super. Danica je veľmi šikovná, podarilo sa ti to naozaj. Prvýkrát. Cítim sa výborne. Áno? Čo povie manžel? Super. No neviem, či ma nepošla od dverí, že moja manželka ešte niekde vonku, že čo tu robíte, ale... práve naopak, lebo ťa pozrie, že poďte, kým nemáš. Žena, áno. Uvidíme, len sa bála, aby to nebola veľmi, veľmi výrazná zmena. Tak bude to ako na svadbe, keď ma tak zbadalo. Aha. Že očakával, že čo to bude, ale potom bol spokojný, že to nebolo nič také... Jasne, rozumiem. By si to rozumiem. rozmyslel na poslednú dobu, ale myslím si, že bol spokojný. Super. Ďakujem, dievčatá. Tak odvedli ste skvelú prácu. A ja musím poďakovať všetkým, ďakujem. Rado sa stalo. Od dnešného dňa som vlastne očakávala najprv nejakú zmenu, výraznú. A vlastne počas toho dňa som si uvedomila, že to je tak trochu dobrodružstvo, celá táto výprava v salóne Igorovom. A to, čo som očakávala, sa v podstate aj splnilo, a dokonca by som povedala, že až nadmieru, pretože tá zmena je výrazná a je výborná. Hlavne som bola zvedavá na to, že ako si poradí Igor s mojimi vlasmi, ktoré ja považujem za neposlušné. A musím povedať, že to je výborné, mám oveľa ľahšiu hlavu a tým pádom asi ľahšie myšlienky. Veľmi sa z toho teším, make-up výborný, výraznejší ako som zvyknutá, ale Zuzka mi ukázala vďaka líčeniu, ktoré črty mojej tváre alebo ktoré detaily treba zvýrazniť, aby sa dostali do popredia a upútali a som jej za to veľmi vďačná. No a outfity úplne perfektné, obidva. A ďakujem Danicke, že zo mňa urobila na chvíľu aj ženu, lebo som športový typ a veľmi som si tento deň užila a celému týmu profesionálnemu veľmi za to ďakujem. Tretí diel internetovej show v rukách Igora Novosada máme úspešne za sebou. Veľmi pekne ďakujem mojim tom koleginkám, takisto ďakujem adeptke, bola si úžasná, skvelá. Mám tu pre vás pozvánku. Ďalší diel tejto show bude vysielaný 23. februára, čiže presne o 2 týždne. A mám pre vás pripravené prekvapenie. Rozhodli sme sa urobiť taký špeciál a budeme meniť dievčatá spolu s pani riaditeľkou z detského domova. Takže sa na to veľmi teším. Ostaňte nám verní, fotky môžete posielať na adresu, ktorú vidíte teraz práve podo mnou. A veľmi pekne ďakujem, majte sa pekne, dovidenia. Toto bude tretí diel? Čo vlastne poviem? A mamička, sekretárka.
Chcel si to? Dávam dole. Nedávaj, pozri sa na svoju košelu. Ja to musím spraviť. V pohode?